kultúrno-osvetovom centre sa 12. júna uskutočnila spomienková rozlúčka s Holíčanom Vladom Štrbom. Pri svojom druhom pokuse zdolať najvyšší vrch sveta Mount Everest 21. mája zahynul pod jeho vrcholom. Mal 48 rokov. Úvodné slová moderátorky Hany Galkovej doplnili príhovory priateľov zosnulého. Ján Madarás prečítal list od Zoltána Pála, ktorý sa spolu s Vladom zúčastnil na minuloročnej prvej expedícii na Mount Everest. V príhovore tiež priblížil okolnosti Vladovho druhého pokusu zdolať strechu sveta. Pred odchodom povedal, že toto je jeho rozhodujúci druhý pokus a v podstate posledná expedícia tohto typu na Evereste, pretože jednak to bolo finančne mimoriadne náročné vôbec dať dokopy tie peniaze, ale samozrejme uvedomoval si aj ten vekový faktor a predsa len už bol vo veku, keď už tie najvyššie méty sú naozaj určené len tým výnimočným jedincom. Možno Peter Hamor, ktorý vo veku 52 rokov teraz dokončil tú korunu Himalají, tak naozaj takýchto osobností nie je veľa. Takže on si to sám uvedomoval, že naozaj už asi z tohto hľadiska to bude jeho posledný takýto veľký výstup. A možno o to bolo horšie, že jednoducho chcel to dokázať za každú cenu. V mene najbližšej pozostalej rodiny Ján Madarás poďakoval všetkým priateľom, horolezcom, mestu Holíč, sponzorom a podporovateľom, tým, ktorí boli pri Vladovi do poslednej chvíle a urobili všetko, aby sa jeho spopolnená telesná schránka mohla dostať do Holíča. V snahe vrátiť priateľskú pomoc bola zorganizovaná finančná zbierka, do ktorej mohli účastníci spomienkového podujatia prispieť ľubovoľnou čiastkou na podporu šerpom, ktorí pomohli zniesť Vlada v kritickom stave spod Everestu do výškového tábora. Keď sme sa lúčili v roku 2016 v Katmandu, keď odchádzal späť domov, teda odišiel skôr ako výšok expedície, tak už vtedy hovoril o tom, že budúci rok sa určite chce vrátiť, tento svoj veľký sen chce zopakovať. A ja keď som videl, ako ho má naplánovaný, keď mi ukazoval taký notes, taký bločík, kde si naozaj krásne napísal, nakreslil, vložil každý možný výstrižok, ktorý našiel o Everest Hardway, tak som vedel, že toto bude sen, ktorý ho tak skoro neopustí. Žiaľ, tie podmienky tento rok neboli úplne dobré na to, aby nastúpil do steny a on sám to uznal a preto sa pokúšal vlastne zdolať ten kopec aspoň tou klasickou cestou. Atmosféru spomienkovej rozlúčky umocnili citácie z knihy Malý princ od Antoána de Saint-Exupéryho. Osobnosť Vlada Štrbu a najmä zaujímavé momenty z jeho horolezeckých expedícií priblížili snímky premietané na veľkoplošnej obrazovke. Ja vždy, aj keď odchádzal, som ho neprehovárala, vždy mi bolo smutno, vždy som plakala, ale potom som mala pocit, že bude dobre, že sa vráti, že nie. Ale táto expedícia bola zvláštna, čudná a veľmi ťažká. A mala som blbé pocity a nedopadlo to dobre. S Vladom Štrbom sa prišli rozlúčiť asi 300 ľudí. Priatelia, kolegovia, známi a Vladovi podporovatelia vyjadrili úprimnú sústrasť osobne i zápisom do kondolečnej listiny jeho manželke, štyrom deťom a najbližším príbuzným. V tejto chvíli som sa veľmi bála, pretože je to vlastne taká bodka za tým, čo sa v tomto čase stalo. Ale jak som si predstavovala, že vlastne keď sem prídu všetci títo jeho priatelia, že vlastne oni sem prídu mu vzdať teda tú poctu, ale to, že mi dodávajú energiu. Takže vlastne ja som veľmi šťastná, že tu sú a je mi smutno, je mi veľmi smutno, ale na druhej strane som zase rada, že tí ľudia, čo sem prišli, mi dodali tú energiu, takže to ma teší. Ja som veľmi ráda, je krásnou ukážkou toho, že koľko ľudí Vlado dokázal nadchnúť pre hory, koľko sem dnes prišli, koľko mnohí reagovali na ten status smutný na Facebooku, že Vlado už nie je medzi nami. To je známkou toho, že to bol človek, ktorý mal rád hory, rád do tých hor priťahoval druhých a tí druhí mu to opätovali veľkou láskou. Takže s týmto ja na Vlada budem spomínať aj my všetci ostatní, ktorí tu dnes boli. Posledné s Bohom prišiel Vladovi Štrbovi odovzdať aj primátor Zdenko Čambal. Vo svojom príhovore vyjadril predovšetkým svoju úctu k tomuto výnimočnému Holíčanovi. Vladimír Štrba zahynul pod Everest. Bol príliš vysoko a zaplatil život.
Evakuácia z protoplakov trvá dlho a v tomto prípade už ani nemohla pomôcť. Lúčim sa s ním za seba a za mesto Holíč, pretože v mojom srdci zostane navždy dom. Spoľahlivý priateľ a človek, ktorého túži mať každý vedľa seba. Tak si ho zapamätajme, aby jeho posledný výstup tam, kde nás pôjdeme všetci, nebol zbytočný. Čest jeho pamäti.